Zdravím. Dneska sa pozrieme na veľmi krásneho a u nás vzácneho chrobáka, ktorého som chytil a aj ho vypustím do prírody. Nazýva sa Majka fialová. Je to veľmi vzácny a pekný chrobák, ktorý je však dosť nebezpečný kvôli tomu, že obsahuje prudko jedovatý jed. Pre tých, ktorí nevedia a chytili ho, tak ten jed vypúšťa nie zo zadočku, jak by si ostatní ľudia mysleli, ale vypúšťa ho z klbíkov nôh. Kvôli tomu, že jednoducho tým pádom sa tým bráni tým jedom a tento jed spôsobuje veľké narušenia alebo teda poranenia kože, ktoré sa dlho hoja, a keď ho, samozrejme to není z jedného chrobáčika, ale keď by ste viacero týchto jedov akože zjedli, tak je veľmi nebezpečný a 0,3 gramu môže spôsobiť smrť. Tento jed je vlastne takej oranžovej tekutiny, je to taká oranžová tekutina, je to olejovitá tekutina, ale niečo k Majke, aby ste ho spoznali, tak musíte zbadať, že má úžasné a jednoducho má veľmi krásne telo. Krovky, ak viete, čo sú krovky, krovky sú jednoducho ochrana na krídla, aj keď tento hmyz je nelietavý, ale má zakrpatelé krovky. Keď si to všimnete, ja vám to zväčším trošku. Tam sú také zakrpatelé krovky hneď na chrbte. Úplne jednoducho ho spoznáte aj kvôli tomu, že v nepomere hlavičky a tela, lebo hlavička je strašne malá a telo je dosť veľké. Tykadlá ako všetky článkonosce má článkované a vidíte, že má veľmi zaujímavý spôsob lovu. Táto Majka fialová, larva vlastne Majky fialovej, sa zachytí na včelu, nechá sa s ňou odniesť až do hniezda včiel, kde vlastne potom ide na vajíčka a začne ich žerať. Takto vlastne zabíja larva včiel, teda larva Majky fialovej. Majka fialová je celkovo, dá sa povedať, že zákonom chránená a môžete na ňu naraziť len sem tam. Vidíte, že má aj dosť článkované telo, keď to zväčšíte. Nožičky, ako každý chrobák, má na konci háčiky na uchytenie a keď si to lepšie všimnete, tak má aj dosť také klepietka na teda ústa, má vlastne také, ak by som to dosť silné, lebo vidíte, že už sú tu prehryzené listy a to len chvíľku, čo tu je. A samozrejme má aj oči veľmi pekné, ale ich určite nevidíte z tohto, ja som to pozeral, ale takto ich asi nezbadáte. Má fialovú farbu, možno trošku takú metalizovanú, že sa dostáva aj do modrej, až tmavomodrej a čiernej farby. Vyskytuje sa aj na Slovensku, ale aj samozrejme v iných krajinách a väčšinou v máji. Naozaj je to veľmi pekný chrobák, ale dávajte pozor, neberte ho radšej do ruky a keď už ho teda zoberete, tak hlavne ho nestlačajte alebo nerobte mu naprotiveň kvôli tomu, že vlastne môže spôsobiť teda vážne zranenia. Tak, dovidenia.